dáme také kolečko, že ani by som to nezvala ozaj diskusiou, skôr tak, že by sme vás chceli poinformovať, že čo nového ohľadom Borovej hory, čo sa podarilo, čo plánujeme, čo sa dialo v minulosti a ozaj v skrátke. A pomedzi to nám znovu zahrajú a zaspievajú Romano Ilo. A tešíme sa strašne potom na vystúpenie našej policajnej kapely, ktorú už určite tiež všetci poznáte. Sú to výborní muzikanti tiež. A čo nám je tak ozaj ľúto, z technických príčin vypadlo dnes večer plánované vystúpenie Polemiku. Všetci sme sa tešili, ale v živote sa stávajú aj takéto veci, hlavne keď kapely majú veľa vystúpení a niekedy sa to stane, ale máme prísľub, že čoskoro na niektoré z ďalších našich akcií Polemik určite vystúpi, takže sa budeme na nich tešiť. A zatiaľ by som poprosila na pódium našich diskutujúcich. Neviem, kde sa mi stratil môj taký spolumoderátor, pán viceprimátor. Počuť? O, už ma počuť. No. Už dobrý, počuť. Dobrý večer prajem všetkým, ktorí sú tu a ešte vydržali. Aj napriek tomu, že je chladnejšie. Neviem, ako sa cítiš komfortne, ja sa cítim dosť zvláštne, lebo si robili srandu z nás, že sme ako Pico a Adela, no na Adelu mám dosť ako... A ja si myslím, že ho pomerne dobre zastupuješ, dobre toto ide. No. Ja ešte poviem na úvod, že ty si sa sama nepredstavila, asi to nemáš nátore, teda aby si sa nejakým spôsobom chválila, ale treba ťa predstaviť. Toto je Sania Nikolov, vedie občianske centrum na Zvolen Západ. Podľa mňa veľmi úspešné občianske centrum a veľmi sa s ním píšime a hrdíme pred všetkými návštevami, ktoré chodia do Zvolena. Takže pre nás je to taká malá pícha. A ešte chcem povedať, že tak som rozmýšľal, ako ťa uvediem, že mám veľmi obrovskú radosť ťa počúvať. A veľmi som rozmýšľal, že prečo. Hej? A podľa mňa to ľudia pochopia, že my máme radi Chorvátsko, máme radi bývalú Jugosláviu a ten tvoj prízvuk je taký úžasný, preto sa dobre počúva, lebo nám to pripomína leto. To znamená, aj v tomto počasí úplne vyhovujúce, že sa trošku zohrejeme s tebou. No, dúfam, ja sa nevzdávam a nepripúštam, že je zima, takže aj som v krátkom rukave a teda by som pozvala na pódium, prosím pekne, poďte hore. Poďte postupne všetci hore. Ako prvá pani primátorka. Sme veľmi vďační a radi, že naše pozvanie môžete hoci kde si sadnúť prijala. Pani primátorka mesta Zvolen, inžinierka Lenka Balkovičová, vítame vás. Poslanec Banskobystrického samosprávneho kraja, alebo ako my povieme, náš župný poslanec, pán Janko Beliak. Samozrejme aj významný archeológ, momentálne najviac sa angažujúci na Pustom hrade. Áno. Inžinier Vlado Lupták, ktorý je tu teda domáci, náš hostiteľ. Spolu aj s Robom Olšiakom, to sú teda chlapi naši hostitelia. My sa cítime výborné ako pozvaní hostia. Sme radi, že aj vy budete dneska rozprávať. A veľmi sme ďačení, že naše pozvanie prijal aj pán inžinier Peter Kaša, vedúci odboru územného plánovania. Takže, lebo sme veľmi potrebovali aj, aby zazneli informácie, ktoré nám on kompetentne podá. Takže nebudeme už dlho. Je medzi nami teda aj pán viceprimátor, ako som povedala, inžinier Jaroslav Stehlík. A rozdelíme tú našu diskusiu do takých dvoch kratších blokov. Ozaj sa budeme snažiť čím kratšie, aby len zazneli relevantné informácie, aby sme mohli ďalej pokračovať s hudbou. A vlastne táto otvorená diskusia bude pokračovať ďalej. Určite vás budeme informovať, že akým štýlom a kedy, ale teraz nech sa páči, kľudne spýtajte si. Ja síce tu nie som domáca, ale cítite sa vy ako doma? Ja ešte poprosím, ak by sme mohli aj spojazniť ten projektor. Bolo by to také možno, že... Áno, poprosím. No, takým sa to rozbehne. Možno by som tak na úvod povedal, čo sme teda, ako sme. Sme vlastne pracovná skupina, ktorá bola vytvorená na mestskom úrade. Samozrejme, nie sme tu všetci členovia pracovnej skupiny, sme sa sem ani nevošli. Okrem týchto ľudí, ktorí tu sedia, sú v pracovnej skupine aj pamiatkári, Technická univerzita, pozvolená krajina, HKO Polana, potom tam je Národné lesnícke centrum, dendrológovia a ešte
strašne veľa odborníkov, ktorí by nám mali pomáhať, aby sme sa správne rozhodli v budúcnosti, čo s Brnovou horou. Ak už máme prvý slide. Ten je podľa mňa úplne vystihujúci to, čo chceme. Hlavne, prečo sme sa tu dnes stretli. Je to, hlavná myšlienka je teda osláviť to, že sa konečne podarila dobrá vec a toto zariadenie, respektíve tento areál prešiel do majetku mesta. Takže asi na úvod dáme slovo. Určite, popisujeme, áno, to je pani primátorke, že tak trošku sa aj pochváliť však, lebo sme všetci nesmierne rádi a hrdí, že konečne Borová hora znovu je majetkom mesta Zvolen. Nech sa páči. Ďakujem, tak teraz asi sa postavím, ja cítim sa takto komfortne. Ja vám všetkým prajem pekný podvečer, nechceme vás veľmi zdržiavať, ale myslím si, že sa treba pochváliť tým, že konečne máme vo Zvolene Borovú horu v majetku mesta. Ešte teda prebieha konanie na katastri, kým nám ju prepíšu, ale v podstate 4 roky nám trvalo, kým sme urobili znalecké posudky, zamerali, navrhli zámenu zmluvu, schválilo sa to v mestskom zastupiteľstvom mestskom aj v Banskobystrickom samosprávnom kraji. A kým toto všetko prebehlo, mali sme dosť problém so spoluprácou BBSK, takže preto to tak dlho aj trvalo, tak vlastne bol jún 2017 a rok trvalo, kým sme vlastne podpísali zmluvu, a to bolo hlavne o tom, že zadať také podmienky do zámenej zmluvy, aby v budúcnosti Borová hora nemohla byť kvázi sprivatizovaná a nemohla nejakým spôsobom sa dostať do súkromných rúk. Lebo veľmi veľa takých klebiet sa šíri o tom, že chceme tú Borovú horu predať a že to chcú súkromníci a tu budú rodinné domy. No nebudú. Tá zámenná zmluva obsahuje toľko poistiek a toľko obmedzení, že prakticky to nie je možné, aby niekedy v budúcnosti pozemky tu na Borovej hory sa dostali do súkromných rúk. Za prvé je to podmienka toho, že sme sa zaviazali, že to nemôžeme predať, a kebyže sme to chceli predať, musíme to najskôr ponúknuť Banskobystrickému samosprávnemu kraju. Za druhé je podmienka, že musí byť využívaná pre verejnoprospešné účely tak, aby ľudia kedykoľvek sem sa mohli dostať. A keď to takto nesplníme, tak zmluva sa stáva neplatnou a vraciame si navzájom zasa majetok. Takže musíme to tak vrátiť Banskobystrickému samosprávnemu kraju. A za tretie, že kedykoľvek budeme rozhodovať o Borovej hore v zastupiteľstve a v meste, musíme to oznámiť Banskobystrickému samosprávnemu kraju a on, pokiaľ bude mať záujem, poslanci a podobne, tak môžu dať návrhy, pripomienky a tak ďalej, to znamená zúčastniť sa toho schvaľovacieho procesu, a teda majú možnosť zabraniť, čiže privatizovať sa nebude. Čo sa ale môže, je možné predať stavby, lebo ako vidíte, tie budovy sú veľmi zničené a v zásade mesto, kým by našlo peniaze na revitalizáciu, rekonštrukciu stavieb, tak vlastne to by trvalo dlho, tak dúfame, že zoženieme investorov, ktorí by nám pomohli vybudovať napríklad dom seniorov, alebo denný stacionár pre seniorov, alebo akékoľvek iné ešte verejnoprospešné zariadenie, ktoré by mohli Zvolenčania využívať. Je to taká naša vízia. Podľa mňa to by bol krásny domov dôchodcov s malou reštauráciou, kde by mohli byť malé koncertníky kultúrne, kde rodina môže navštíviť svojich starkých, alebo aj susedovci, aby sme nemuseli umiestňovať Zvolenčanov v Krupine, v Detve, v Riňove a podobne. Takže je našim cieľom, aby ľudia, ktorí žili celý život vo Zvolene a potrebujú opatrovanie, tak aby ostali vo Zvolene naďalej. Takže nemôže sa stať toto. Dobre, nerada vás prerušujem, ale budeme sa ešte rozprávať o tom, že aké máme plány a čo všetko je možné vlastne s Borovou horou, ale mňa ešte takto to zaujíma, že ako to vlastne prebiehlo, že tá zmluva, lebo viem, že sa to dlho naťahovalo, hovorilo sa v kuloároch, že to možno ani neprejde, že sa to nepodarí. Človek, ktorý veľmi silne bojoval za to, aby Borová hora znovu patrila mestu Zvolen. Pán Beľak, ako to bolo? Ako sa podarilo pretlačiť? Ak sa cítite komfortne, kľudne zostaňte sedieť, nemusíme. Neviem, či nás, ale vidno nás tak.
Pani primátorka to mala ako jednu z priorít tohto volebného obdobia. Ja môžem povedať ako novozvolený župný poslanec, že som s ňou bol v častom kontakte a Borovú horu sme riešili, pretože po zmene na poste župana sa otvorila šanca, že ten sen Zvolenčanov, ktorý bol dlhoročný, aby sme Borovú horu mali opäť majetku mesta a vrátila sa tým Zvolenčanom, ktorí práve k tej majú vzťah a chcú sa o tento priestor starať, čo predchádzajúce vedenie Banskobystrického samosprávneho kraja nepreukazovalo a ten priestor nám chátral, tak som bol veľmi šťastný, že sme to dotiahli až do júnového župného zastupiteľstva, kde som spolu s Ondrejom Lunterom predkladal tú zámenu zmluvu ako poslanecký návrh a bola jednohlasne schválená. S tým, že ale mal som aj tak malú dušičku pri tom hlasovaní, pretože išla už tak v závere toho župného zastupiteľstva a žiaľ ono od tej druhej tretiny tých poslancov tam už veľa nesedí, hlavne takí, čo majú veľa funkcií, tak tí rýchlo utekajú preč a na schválenie tej zámennej zmluvy bola potrebná trojpetinová väčšina, čo bolo presne 30 poslancov a presne 30 poslancov sedelo na zastupiteľstve, že keby sa jeden pomýlil, tak už stratíme čas a o nejaký 1, 2, 3 mesiace by sa to znova presunulo, čo by bola veľká škoda. Ďakujeme krásne, no. A doplním pani primátorku, alebo len potvrdím skôr tie slova, že v tomto priestore naozaj nemôže vzniknúť žiadne kasíno, nič také, čo nebude slúžiť prospech všetkým Zvolenčanom. Tá zmluva je veľmi prísna. To boli dlhé večery a dlhé dni rokovaní. Jedno rokovanie sme mali, myslím, že 8 hodín, ktoré trvalo a dopodrobná sme robili podmienky tak, aby to bolo síce prísne, ale zás, aby sa tu aj dali rozvíjať veci v prospech Borovej hory. A týka sa to aj zasa BBSK, pretože BBSK v tej zámenej zmluve zasa získava priestory pod strednými školami, ktoré sa vo zvolení nachádzajú, ale tiež ich nebude môcť poskytnúť niekomu, kto by tam postavil niečo, čo nie je verejno prospešné. A k tejto chvíli, prepáč, Sania, ma napadlo, keď ten proces bol skutočne ťažký a vidím tu aj našu právničku Jacku Čečetkovú, aj to by sme mali pochváliť, pretože takisto pri tej zmluve strávila pár hodín, takže ďakujeme aj tam. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili do toho procesu a dotihli do úspešného konca. Mňa tak zaujíma ako človeka, ktorý teda nie je pôvodne Zvolenčanom, že dačo viac o bližšej, ale aj ďalšej histórii minulosti Borovej hory. A využila by som teda to, že tu máme aj pána poslanca Beliaka, ale aj pána inžiniera Kašu a poprosila by som, keby ste nám mohli trošku viac povedať, že najprv z tej ďalekej minulosti trošku, že teda tá Borová hora ozaj nie je niečo, čo je tu pár desetročí alebo jedno storočí, ale ako to vlastne je? Tak staršiu začnem ja, Peter potom doplní 20. storočie, už tú architektúru, ktorá sa tu nachádza. A Borová hora je jeden z tých pahorkov zvolenských, ktorý má veľmi bohatú aj prehistóriu a aj tú takú časnú dobu dejinnú. Od neskorej doby kamenej tu osídlenie potvrdené máme, vrcholí v mladšej a neskorej dobe bronzovej. A v tej neskorej dobe kamenej tu sídlili badenské kultúry, to bolo pred 5000 rokmi. To boli takí prví horali rovníci, ktorí prichádzajú do stredoslovenskej oblasti. Zároveň sú to aj prví prospektori, lebo už v závere neskorej dobe kamenej začínajú spracovávať meď a tu v tých okolitých horách, napríklad v okolí Španej doliny sa nachádzalo to nerastné bohatstvo, ktoré oni potrebovali. A takisto tie mladšie neskorej dobe bronzovej opäť využili tento pahorok, ten ich aj veľmi zaujímal, lebo bolo tu dodneska aj je záhadné jazierko, ktoré nikdy nezamrzá, termálne, jemne radioaktívne, ktoré má v priebehu roka konštantnú teplotu 22 stupňov. A práve z toho jazierka, potom už počas tých prvých bádaní počas práce prvých objaviteľov v 18. 19. storočí začali nachádzať prvé nálezy z farebných kovov. Aj zo zlata, ale aj z bronzu. Prepáčte, tak dačo, je pravdy na tom, keď sa hovorí, že Borová hora je taká zlatá troja? Troja je, ale taká trojfázová. Aha. Dve fázy som už povedal, tá troja tých fáz má predsa len viac, aj tých súvrství má predsa len početnejšie zastúpené,
ale je veľmi zaujímavá práve preto také kultové miesto. Tým, že to jazierko nezamrzalo, oni mu obetovali tie predmety, aj teda z veľmi hodnotných kovov zo zlata vyrobených. A už Matej Bel v noticiách o tom píše, že Zvolenčania nachádzajú v jazierku na Borovej hore zlaté droty. A to pokračovalo vlastne tie objavy až do 19. storočia. A my sme vlastne jedno z mála miest, ktoré nebolo banské, tak aj tradične potom tí prospektori hľadali, že či tie kovy sú prírodného pôvodu, ale neboli. Boli to už výrobky ľudské. To poslednou etapou, ktorá na Borovej hore doložená je, je staršia doba železná, halštatská, kedy sa tu našiel nález, ktorý je teraz v zahraničí a bola to súčasť konského postroja práve s takými štilizovanými bočnicami s vyobrazením koníkom. Ďakujeme krásne. Teraz, keď hovoríte o jazerku, aké je krásne aj vyčistené, o tom nám určite potom povie viac aj Robo Olšiak, ale ja by som teraz poprosila ešte pána inžiniera Kašu, keď by nám mohol povedať trošku o tej minulosti, ale nie až tak dávnej, až po súčasnosť. Tá budova, čo teraz vyzerá, bohužiaľ, tak príšerné. Niekedy to bol taký skvost. No, bol to skvost od 30. rokov 20. storočia, práve asi toto prírodné prostredie, ktoré tu bolo a prítomnosť minerálnych prameňov predurčili toto územie k tomu, že začalo byť využívané ako pre liečebné účely a v tých 30. rokoch 20. storočia významný zvolenský rodák, inžinier architekt Gustav Štadruker vyprojektoval a z mestského rozpočtu bola postavená liečebná budova alebo kúpeľná budova. To je tá hlavná budova, ktorá sa nachádza za týmto pódium. A je to pomerne významný architektonický skvost alebo architektonické dielo, najmä z toho dôvodu, že je to jediné funkcionalistické dielo s takouto funkciou, ktoré bolo postavené v tomto štýle, ako s funkciou kúpeľnej budovy. Funkcionalistický štýl asi poznáte, ak nie, tak je to teda budova, ktorá bola pôvodne zastrešená plochou strechou. Tá hlavná časť bola trojpodlažná, v nej sa nachádzali ubytovacia časť a na južnej strane, tam, kde je teda v súčasnosti hlavný vstup, tam tá budova bola jednopodlažná a v nej sa nachádzala perfektná alebo krásna reštaurácia s galériou a s točitým schodiskom, ktoré je vlastne zachované dodnes. Budova bola veľmi vhodne naprojektovaná aj z dôvodu, aj ten funkcionalistický štýl to umožňoval, bola jednoduchej architektúry, bez nejakých ozdôb, ale mala veľké presklené plochy a veľké presklené otvory, najmä teda tá reštauračná časť, ktoré veľmi dobre kooperovali a poskytovali výhľad do prírody a z tých dobových fotografií vidno, že bola aj veľmi obľúbenou, teda nie len pre tých kúpeľných hostí, ale asi aj pre poriadanie rôznych zábav, osláv a večierkov. Veľmi zaujímavé na tej budove je aj to, že mala dvomyselný systém terás. V podstate každé to podlažie malo veľkú terasu, ktorá slúžila pravdepodobne asi pre slnenie alebo pre tie ozdravné pobyty tých hostí. No a jedna z tých terás vlastne smerovala aj do samotného jazierka. V tom období, keď bola postavená táto budova, tak tento areál nevyzeral tak ako teraz, bol oveľa menej zalesnený a výhľad z tej budovy bol vlastne na západnú stranu až na rieku Hrona, na celú teda údolie mesta Zvolen. Bohužiaľ, v takejto podobe sa nedochovala táto budova a po vojne bola teda značne prestavaná, bola nadstavaná v podstate o jedno podlažie zastrešené šikmou sedlovou strechou a takisto boli pristavané rôzne ďalšie prístavky k tejto budove. No a v tomto stave vlastne bola dochovaná dodnes, neskôr slúžila teda, ako vieme, ako sanatórium alebo ako liečebný dom pre chorých na tuberkulózu. No a v takomto stave zostala teda vlastne dodnes, no a od doby, kedy prestala byť využívaná, teda ako
nemocničné zariadenie tak vlastne chátrala, no a v takom stave zostala až do dnes. Ďakujem veľmi pekne. Rozmýšľam o tom, čo si mi raz povedal, že pre teba táto budova na Borovej hore nie je len budova schátraná, ale že máš aj také osobné spomienky. Ja som to už aj uverejnil v jednom článku, že pre mňa je to také špecifické miesto, pretože v roku 1983 ako 13-ročný chlapec som tu bol aj s mamou, aj tu dnes tiež pozrieť starkého, ktorý nám potom tu neskôr zomrel. Ja myslím si, že viacerým ľuďom toto miesto pripomína aj takúto udalosť. Žiaľ, taký je život. V tomto mieste, na tomto mieste veľa ľudí umrelo podľa mňa a preto si to aj možno aj týmto spôsobom trošku inak niektorí vážime, že máme k tomu aj iný citový vzťah. Iný citový vzťah. Ja už poznám Borovú horu, ten areál, keďže som prišla pred 20 rokmi dozvolená, už to bolo opustené, začalo to chátrať a hlavne, čo si pamätám, že to okolie bolo, vyzeralo príšerné, to jezero bolo veľmi znečistené a tedy vlastne začalo taká myšlienka, že čistiť, upratovať aspoň toto a vlastne, aby Zvolenčania mohli ďalej chodiť sem. A nedá mi nespomenúť, nevidím ju dneska tu medzi nami, pani Zoru Myslivcovú. Máme ju tu. Nevidím, ospravedlňujem sa, nemám okuliare. Pozdravujeme Zorku. A človek, ktorý roky svojho života zasvetil, aby Borová hora znovu vyzerala dobre, aby nebolo zneužité celý ten areál a ďalší ľudia, ktorí sú dneska tu, tak tiež Robo Olšiak, aj Vlado Lupták, chlapi, ktorí sa zúčastnili akcii pri čistení. Keby ste dačo aj o tom mohli povedať, že ako to prebiehalo a... Možno by som doplnil teda, Sani, že to je vlastne ten dobrý príklad toho, že sa oplatí bojovať, oplatí sa byť aktívnym občanom a možno ozaj by ste chlapci mohli povedať, ako ste sa vy do toho pustili na začiatku, aby sa to zaznelo. Neviem, či zaznelo, teraz si nepamätám, predstavili sme to Robo menom, ale či sme povedali teda, že Podborovský spolok, určite povedzte kľudne aj trošku viac. Tak. Aj s Vladom. Môžem tak pri mojom kandidovaní za poslanca mestského za Podborovú roku 2010 som si dal do úloh sprístupniť Borovú horu pre Podborovčanov. Ako starý Podborovčan si ju pamätám v čase tej druhého rozkvetu. Bohužiaľ to bola liečebňa, ale tie priestory to boli veľmi pekne upravené. Dokonca z jedného z tých prameňov sa dala piť aj voda. A povedal som si, že treba s tým niečo spraviť. Oslovil som vtedy vtedajšieho župana Vlada Maňku, ktorý teda bol ochotný, teda sprístupnil nám to. Zvolali sme brigádu za účasti aj rytierov Pustého hradu vtedy. Samozrejme, aj župa prispela niečím a samozrejme vďaka všetkým Podborovčanom a ostatným ľuďom z mesta, ktorých tu veľa aj vidím, aj pani Myslivcová tam bola až dosť kopa ľudí, bolo nás skoro 70 vtedy, keď sme vlastne prvýkrát vyčistili tento areál a sprístupnili sme ho ľuďom len tak pre takú predstavu, tá celý ten chodník od vstupu po tú prvú tuberáreň neexistoval, to bola iba jedna travnatá lúka a ostatné to bola zarastená celé toto okolie. Dokonca sa to na jednom zozname vyskytlo ako 100 najstrašnejších miest na svete, takže v takomto stave sme to vtedy dali do poriadku prvýkrát, potom vlastne som oslovil vtedajšie vedenie mesta, no bohužiaľ odkúpiť nebola ochota. Náš nástupom pani primátorky Lenky Balkovičovej sa našlo riešenie, za čo chcem veľmi poďakovať, že prišla s tou fantastickou myšlienkou vymeniť nepotrebný majetok za tento majetok tu, ktorý je pre nás srdcovka nielen Podborovčanov, ale všetkých Zvolenčanov. Neskôr vlastne sme sa dali dokopy s Robom Olšiakom a s Rastom a založili organizáciu Podborovský spolok, ktorá vlastne sme si dali tak do vienka, že troška sa o to zase starať ďalej, pretože mesto ako o cudzí majetok sa starať nemohlo, tak sme to riešili získať nejaké granty, najprv v spolupráci s mestom, ale osobite cez pani Murinovou a potom už vlastne spolu, ale o tom mám o Podborovskom spolku mám viac povie Robo Olšiak. Toto je taká najbližšia minulosť. Áno, môžeme poprosiť. Ja sa touto cestou chcem poďakovať všetkým, ktorí s nami spolupracujú, a všetkým dobrovoľníkom. Nejdem ich tu všetkých menovať, ale určite Jaro Čuchor, Rasto Počkaj. Dobre, vymenujem všetkých.
Majo Eliáš, Ľubo Sklenka, všetci, čo vždycky, keď potrebujeme, tak dajú pomocnú ruku a vieme zorganizovať či už brigádu, alebo aj podobné podujatie. No a ja sa ešte vrátim úplne na ten začiatok. My sme začali ako neformálna skupina a začali sme pri, neviem, či to poznáte, tá lokalita sa volá Starý mlyn na Podborovej, a cez ktorý vedie cyklocestička na Sliač. A jednoducho tam bolo veľké smetisko, chodili sme popri tom každý deň a vtedy sme si povedali, že správame s tým niečo ako neformálna skupina ešte vtedy. Tak sme to vyčistili, odvtedy sa o to stará mesto, minimálne, že sa to kosí a vyzerá to úplne inak, ako to vyzeralo predtým. Takže toto bol úplne začiatok Podborovského spolku a následne, keď sme už boli tak, že nemáme do čoho pichnúť, tak poďme na Borovú horu, poďme sa do nej opreť a v podstate každý rok na jar a plus minus okolo dátumu Dňa Zeme 26. apríla organizujeme dobrovoľnícku brigádu a posledné roky s veľmi slušnou účasťou 60-70 ľudí, veľa ľudí, dobrovoľníkov sú tu medzi nami, chcem sa im týmto poďakovať. Ďakujeme za podporu. No a v podstate nechceme ostať len pri tých dobrovoľníckych brigádach a dali sme si tú námahu prácu s tým, aby sme ponúkli mestu nejakú víziu revitalizácie tohto areálu a myslím si, že sa tá vízia stretla s kladnou odozvou. Nech sa páči fotka za mnou z tohto ročnej brigády. Mechanizácia, traktor, všetko. To je pekné slofičko. Pekné slofičko, no, hej. Len už by sme nemali asi ísť do budúcnosti a to by bol ďalší problém. Môžeme aj plynulo takto, keďže ozaj už nechceme dlho, dajme si posledne kolečko, posledných pár minút, keď už sme to spomenuli. Mne nedali spomenúť aj takú zaujímavosť, som sa niekde dočítala, že táto budova počas Slovenského národného povstania slúžila aj ako partizánska nemocnica, takže neviem, či ste to vedeli. A teraz, keď už Robo začal hovoriť o tom, že aké sú plány, čo je možné, lebo prvý veľký krok bolo vôbec dostať Borovú horu naspäť do majetku mesta, ale teraz čo s tým znovu nadobudnutým majetkom a zaujímame napríklad veľmi, keď by nám pán inžinier Kaša mohol povedať, čo vôbec pripúšťa územný plán, tá regulatíva, že ako je nastavená aj od pani primátorky, od vás všetkých, takže dajme posledné kolečko tak pár viet, že aké sú predstavy, lebo ako som už vravela, toto je len taká kick-off diskusia, že my sme tú tému tak trošku otvorili a podelili sa s vami o tú radosť, teda, že to je znovu našim majetkom, ale určite v týchto diskusiách budeme pokračovať, budú verejné a budeme rozmýšľať ďalej, že čo ako, ale teraz také nejaké myšlienky ešte rýchlo dajte a poprosím Romano Jilo, teda nech sa nachystajú, lebo aj oni už zamrznú. Takže môžete, pán Kaša, kľudne aj vy začať to. Podľa územného plánu mesta Zvolen, ktorý máme spracovaný teda od roku 2004 a pamätá aj na túto lokalitu alebo rieši aj lokalitu Borovej hory, považuje ju teda aj za jednu z top lokalít, najmä z hľadiska histórie, z hľadiska archeológie, z hľadiska prírodného prostredia, ktoré sa tu nachádza a sú teda určené v územnom pláne regulatívy na ochranu, najmä prírodného prostredia. A z toho dôvodu teda aj územný plán určuje, že by sa tu nemala meniť intenzita zastávania oproti súčasnému stavu nejakým radikálnym spôsobom. Prioritou alebo prevahou by mala byť stále ochrana toho prírodného prostredia. To znamená, je možné využiť jestvujúce budovy, okrem tejto budovy, o ktorej sme hovorili, sa tu nachádzajú ešte aj ďalšie podružné objekty. Takisto prešli do vlastníctva mesta Zvolen aj pred areálom, ešte pri tej obrátke autobusu sa nachádzajú ďalšie objekty, tak práve tieto plochy je možné využiť teda na prípadnú dostavbu alebo výstavbu ďalších objektov. No a má sa chrániť teda samotné archeologické nálezy, ktoré sú tu, archeologická lokalita a samotná teda zeleň sa má upravovať a revitalizovať podľa územného plánu. Ale územný plán teda stanovuje základné regulatívy a my už v súčasnosti
zabezpečujeme podrobnejšie podklady pre tento areál Borovej hory. Môžem aj o tom porozprávať ešte už teraz? No, neviem, či chcete vy, pani primátorka. Možno ešte by si Peter mohol doplniť, a vlastne výstup tej našej pracovnej skupiny bol aj to, že sme zadali nejaké štúdie a tieto podobné. O tom sme vlastne na prvej pracovnej skupine začali rozprávať a rozdelili sme si úlohy a v súčasnosti teda zabezpečujeme najmä kvôli podrobnejším poznatkom krajino-ekologickú štúdiu pre tento areál Borovej hory v rozsahu teda tých pozemkov, ktoré sme nadobudli. No a tá krajino-ekologická štúdia bude obsahovať jednak presné geodetické zameranie tohto územia, kompletný dendrologický prieskum jestvujúcej zelene a okrem toho aj kopec alebo veľa ďalších informácií o prírodnom prostredí Borovej hory. No a navrhne aj teda základné regulatívy alebo princípy pre údržbu, ochranu zelene a pre teda nejaké nové koncipovanie tej prírodnej zložky prostredia, ktorá sa tu nachádza, aj s ohľadom na plánované budúce využitie. Okrem toho sa teda zaoberáme aj samotnou budovou, teda touto hlavnou budovou. Spracovali sme, alebo už máme spracovaný statický posudok tejto budovy, ktorý teda konštatuje o jej stavebno-technickom stave a realizujeme zameranie jestvujúceho stavu tejto budovy, z ktorého bude zrejme, alebo chceli by sme, aby boli zrejme aj samotné tie vývinové etapy tej budovy. Na spolupráci s pamiatkovým úradom by sme potom mali stanoviť aj regulatívy pre nasledovné využitie a prestavbu tejto budovy, čo by mohol byť teda, alebo myslíme si, že to bude veľmi dobrý podklad aj pre budúce využitie budovy. Ďakujeme krásne, pani primátorka. Skrátka ešte. No ja veľmi krátko. Ja som už predstavila teda moju viziu. Ja musím povedať, že nemáme dostatočné kapacity domovou sociálnych služieb pre seniorov. Treba povedať, že Zvolen je pomerne staré mesto, čo do priemerného veku. Máme 20% obyvateľstva vo veku dôchodkovom nad 62 rokov. A čoraz častejšie sa stretávame práve s problémami, ako riešiť opateru týchto ľudí. A pre mňa jednou z najvýhodnejších lokalít práve pre umiestnenie takéhoto sociálneho zariadenia je práve Borová hora. Takže k tomu to tak nejak smerujeme, ale pretože tu treba dodržať veľmi veľa zákonných limitov, tak sme vytvorili práve pracovnú skupinu, o ktorej hovoril pán viceprimátor, že ktorá je zastúpená všetkými možnými odborníkmi, ktorí nám povedia, to sa dá, to sa nedá a tak ďalej. A chceme čím skôr završiť takéto rozhodovací proces, čo sa tu dá postaviť, v akom rozsahu, čo všetko to obnáša a následne na to rozhodnúť, teda akým smerom pôjdeme. Treba povedať, že na sociálne služby už eurofondy nebudú, že sú, ale len na malé domovy sociálnych služieb do 30 ľudí, čo podľa mňa je pre Borovú horu škoda. Takže budeme musieť hľadať iné zdroje financovania a jedným z tým je vlastne aj potenciálny investor, ktorý by vstúpil do spolupráce s mestom. Možno ešte prepáčte, treba doplniť, že ale vždy teda je tá úvaha, aby to okolo jazierka ostalo verejné. Že keď sa bavíme o tom, že sa opraví budova, či to už bude mesto samotné, alebo nejaký iný subjekt, stále tam myšlienka, aby ten verejný investor okolo toho jazierka ostal. To tá podmienka aj v tej zámenej zmluve je, že vždy to musí ostať dostupné verejnosti. Ale myslím si, že to sa nebije. Hej, ten zámer s tým, aby to bolo otvorené, sa vôbec nebije, práve naopak, môže sa to vzájomne doplňať. Pán Postrec na záver. Tak ja keď som aj presvedčal kolegov na župe, tak som mal veľmi dobrý argument na ten pustý hrad, kde už mesto 27 sezón podporuje archeologický výskum aj obnovu. Aj v ťažkých 90. rokoch, keď iné samosprávy iba svietili a kúrili, tak mesto Zvolen pamätalo na svoje kultúrne dedičstvo. A to bol jeden z argumentov, ktorý som aj presvedčil kolegov, že nemusia sa báť. Zvolen má svoju históriu veľmi rád a teším sa, že sa ten prevod Borovej hory podaril aj tento rok. Lebo Zvolen má tento rok narodeniny na 770. výročie od obnovenia mestských privilégií. Presne 28. decembra 1243 nám ich obnovil kráľ Belo IV. A aj tá pracovná skupina už niekoľkokrát spomína je naozaj zárukou toho, že tento priestor budeme koncepčne tak, aby slúžil všetkým ľuďom a robil im radosť. Ďakujem krásne.